Dnes som si zobral na mušku najmladších spevákov a ich muchy, alebo ak chcete, záľuby. Ale ešte, ja zabudol som vysť mimo. Dnes som si zobral na mušku najmladších spevákov, najmladších, pardon. Dnes som si zobral na mušku najmladších spevákov a ich muchy. Alebo skrátka, čo robia, keď nespievajú? Tomáš, keď prídeš zo školy, unavený domov, si vydýchneš, že konečne doma. Ako si najviac odpočinieš? Tak ja si väčšinou najlepšie odpočinem, ako keď sa hrám na počítači. Potom mám dosť veľa hier. A to ale väčšinou len keď mám voľno. Ale keď voľno nemám, tak musím doma cvičiť na husle. Alebo sa pripravovať do školy. Lebo ja chodím ešte ako na husle, na tanečnú. A tie voľné dni, akože celý deň mám voľne, také mám voľné iba dva do týždňa. To je tuším pondelok a štvrtok a vtedy sa snažím ísť čo najviac von. Deti zvyknú mať vo svojej detskej izbe nejaké to zvieratko, ale vy tu máte vlastne zoologickú záhradu, tak nám ju teraz predstavte. Tak máme Rikyho, vie povedať napríklad svoje meno, potom povedať ahoj, dobrý deň, povedať Tomino. Riky chce ísť von, chce vie povedať, no. A ďalšie? Potom máme ešte pakobilky, ktoré sme kúpili v septembri. No potom máme vodné korytnačky, to je morlov a omar. Tie sa živia surovým mesom. Potom ďalej chováme ešte rybičky. Máme napríklad aj taký druh, sa volá, že akára modrá, tie sa nám aj doteraz rozmnožili. Akurát teraz tá ich matka ochorela, tak je teraz oddelená od nich. Potom chováme ešte suchozemské korytnačky. Máme Fatimu, Adelku a mali sme ešte Omara, samca, ten skočil z balkona, tak ako už máme tie dve samičky. Tie teraz chovám ako najdlhšie. Fatimu mám už tretí rok a tú Adelku tu máme druhý rok, tuším. Nemáte pocit, že keď chodíte do tých krúžkov, že sa dá aj krajšie stráviť čas, že nezavidíte tým deťom, ktorí vtedy behajú vonku? Tak niekedy im aj závidím, ale keď sa to tak vezme, tak aj tie husle sú na niečo dobré. Alebo že budeme vedieť tancovať. Čiže máš z toho radosť. Martinka, ty si začala tiež teraz spievať aj populárnu hudbu okrem ľudoviek. Myslíš si, že keď budeš veľká, keď možno budeš spievačka, že sa lepšie vydáš? Tak podľa mňa nie, lebo to je tak úplne keby jedno, lebo to záleží na tom, že či ten, koho napríklad ja budem mať rada, že či nebude klamať alebo tak odvádzať. Janko, keď sa vrátiš zo školy, určite si buď unavený alebo naštvaný. Ako sa z toho vyliečíš? Tak pustím si buď dobrú hudbu, alebo zvyčajne chodím rovno na spievanie do mesta, učím sa. Čítam si knižky. A kde chodíš na spievanie? Do Bratislavského chlapčenského zboru. Chodíme tam do zahraničia. Máme dvakrát do týždňa skúšky, a keď máme nejaké vystupovanie alebo nejaký zájazd, tak aj častejšie. A kde všade si už bol? No tak skoro v tých západných štátoch, vo všetkých. Je to dokopy 13 štátov, kde som bol, v niektorých aj viackrát. Najviac na mňa zapôsobilo Monako. Mama prezradila na teba, že ty začínaš už aj sám, síce trošku potajomky, ale predsa len začínaš skladať niečo na klavíri. No sú to ešte len také cvičenia alebo skladbičky malé, kde sa učím vlastne, jak to má byť, jak sa dá použiť rôzne tempa. Spolu sme vystupovali v Prievidzi a tam som si všimol, že už začínajú na teba letieť dievčatá, že boli si v šatni po podpis. Myslíš, že je to príjemné pre speváka? Ja neviem, ale pre mňa moc nie. No, zvykneš si, zvykne sa vždy lepšie, na to lepšie, takže na tie dievčatá určite. Povedz mi, nemáš niekedy taký pocit, že musíš ísť trebárs na skúšku do zboru? Že lepšie by bolo niekde vonku ísť s kamarátmi? Ani nie. Rád si zajdem na tú skúšku.
Miška, keď prídeš zo školy, určite si unavená, máš jej pokrk. Ako si najlepšie odpočinieš? No tak keď si už spravím úlohy, tak si najradšej s Martinkou kreslím, alebo si čítam. Hráme sa pexeso. Chodíš aj po obede niekde do nejakého krúžku? Áno, chodím do detského baletného štúdia, ktoré vedie pani učiteľka Magdalena Týrová. Chodím na klavír, na teóriu a do detsko-spevackého krúžku vnúčata, ktorý vedie môj dedo. Povedz mi, tvoj dedo píše pesničky sám, alebo mu niekto pomáha? On ich píše sám. Áno? Vymýšľam. A páčia sa vám? Áno, sú vám pekné. Dúfam, že nám niečo zaspievate. Áno, zaspievame. Môžete sa prispôsobiť. Raz a... Aby v piesni pravda bola, zaspievajme ešte, že dobrá je tá naša škola, no prázdniny sú lepšie. Je to jasné ako že... Každý to dobre vie, dvakrát dva sú štyri, bez Boh sú to raz len dve. Každý to... Keďže vonku začalo snežiť, zúri zima, za chvíľu sú Vianoce, tak sme deťom položili otázku, čo by ste kúpili svojim rodičom na Vianoce, keby ste mali strašne veľa peňazí? No tak v prvom rade by som kúpila auto. A tatinovi chcel horský bicykel a mami nám potrebovala šiaci stroj. No tak to, čo by som kúpil, by sa tam asi nezmestilo, ale nejaký dom niekde pri lese, veľký, záhrada. No tak ja by som kúpil rodičom postromček, asi taký riadny veľký budík. Skoro každý ráno zaspíme a ideme neskoro do školy potom. Mama do roboty ledva stihne. Ale keby som mal veľmi veľa peňazí, tak by som kúpila asi mame chalupu. No tak ja by som asi kúpila horské bicykle, aby aj oni chodili s nami, lebo zatiaľ bicyklovať sa niekam na nejaké výlety, lebo zatiaľ chodím len ja s Tomášom napríklad na kolibu a tak. Potom by som im kúpila väžu nejakú. No